Sadni si, koko drevený. Dobrý den, nezlobte se, že vás ruším. Já jsem se jenom chtěl zeptat, hledám pana Molnára. Co? Jestli náhodou nejste pan Molnár. Ja som není Molnár. Molnár tu bol, ale odišiel, už tu je není. Aha. Všetci bačovia odišli do doliny. Ano? Ženy ich odvliekli preč, viete, a ja som tu ostal jediný, ale teraz som veľkobačiar. Tak, to je výborné. Ano. Dovolte, abych se představil. Já jsem reportér časopisu Ekobiosfér a sbírám tady po horách materiály pro svoji práci. A chci napsat o životě tradičních pastevců. Jaj. A jestli byste dovolili, abych s vámi udělal takové malé interview. Inter čo? Interview, takový malý rozhovor, krátký rozhovor, jestli dovolíte. Tak môže byť aj dlhý, ja som sa tu dlho s nikým nerozprával. Výborně, tak to se... Sadni si, koko drevený. Já jsem si připravil tady takovou technickou pomůcku. Áno, áno. Nedáte si sír, alebo žinčicu, alebo slivovicu, korbáč. Tak slivovici, věřím o tom, že je zdravá jíst, já rád ochutnám potom za chvilku, ale jestli budeme... To sa vyrába tak, že sa tu na stehnách. Ano, dokonce, tak... Múla, je to celkom dobré. Tak to se na to těším. Ale nemám kedy sa vyumývať, takže možno sú troška pikantnejšie. Dobře. Děkuji, rád si dám. Tak. Jak bychom začali, tak... Neviete, koľko je hodín ešte? Jistě. 14:15. Ďakujem, zasa nič neviem. Tak, pojďme na to. Kolik je vám let, pane Bačo? Tak bude mi 82 rokov. Ale vypadáte výborně, vypadáte tak na 50, to je asi zdravým životním stylem. Tak ja neviem, no vidíte tú roklu, ako je plná tých vajglov? Ano? To som ja vyfajčil všetko. Dobře, ale přesto se žije tady v horách jinak než ve městě, že jo? Přece jenom třeba alkohol se tolik nepije, ne? Vidíte tam tú roklu plnú tých fľaší? Ano. To som ja vypil všetko. Dobře, ale přesto samozřejmě se žije tady v horách jinak. Možná tady žijete tak trošku jako v celibátu, jako mnich. Co ženy? Predvčerom zubata došli a tak som jej kožuch vyprášil, že aj kosu zabudla. Dobře, tak odejnout. Tady v horách samozřejmě se naskytne celá řada příběhů, dobrodružství. Nemáte pro naše čtenáře nějakou veselou historku z hor? Viete, čo mám? Pred 3 rokmi sa nám stratila malá koza. Ano. A sme ju hľadali, 4 dní sme ju hľadali a mysleli sme, že zomrela. A keď sme ju našli, my ju tam od radosti všetci otrckali a boli tam... Počkejte, tak nevím, jestli toto pro čtenáře mohu publikovat. Zkuste nějakou jinou veselou historku. Tak pred 2 rokmi sa nám stratila ovečka. Ano. A sme ju hľadali vyše 2 týždňov. A keď sme ju našli v Demenovskej doline, ona bola celkom v poriadku. Ano. My ju tam od radosti vytrckali, že nevládala na tie nohy. Dobře, tak trošku jinak. Tak zkusme třeba nějaký smutný příběh, historku. Viete, čo mám? Ano. To som sa v lani stratil. Dobře. Pane Bačo, pojďme dál. Žijete tady sám v horách, chodíte někdy do údolí za lidmi, do civilizace? Tak raz za život som bol aj v Bratislave. Dokonce. V Dunaji sa baba topila a revala: pomoc, topím sa! A ja na ňu: a čo trskať, vieš? A ona: pravda, viem! A ja: aj plávať sa naučíš. Ale samozrejme aj do doliny zájdem, keď potrebujem, čo ja viem, trenírky napríklad. Zháňal som trenír, sadni si, koko drevený. Zháňal som trenírky. A dojdem do doliny, do obchodu a vravím: prosím vás, nemáte trenírky? A predavačka povedali: nie, iba slipy aj s tričkom, taký komplet, vieš? Tak to som nechcel. Čo som povedal som: nemáte trenírky? Bača, nemám, iba slipy aj s tričkom, taký komplet, vieš? Tak to som nechcel tiež. Čo som za známou, taká Tereska sa volá. A vravím: Tereska, trenírky nemáš? A ona: bača, nemám, iba slipy aj s tričkom, taký komplet, vieš? Hej. A ona dostala za 2 týždne s košíkom po vajíčka. A vraví mi: bača,
máš voľaké vajcia? Ja som povedal, áno, iba 2 aj s kokotom, taký komplet, vieš? Nič mi nedá. Děkuju, to je hezké vyprávění. Pane Bačo, vy jste takový velmi příjemný vypravěč. Vy jste někdy dělal rozhovor? Robil som, ale to bolo za hlubokého mieru, ešte to bolo. Ano. Došli za mnou z televízia, keby som neurobil rozhovor. A povedali mi, Bačo, povedz dačo. Ja som nič nepovedal. Oni, Bačo, povedz dačo, počúva ťa celá republika. Ja som tiež nič nepovedal. Bačo, povedz dačo, počúva ťa celý svet. A ja som povedal, aj Amerika? Oni, áno, aj Amerika. A ja, pomoc! Sa to nevíte. Samozřejmě rozumím, ale to už bylo asi díle tak před 15 lety za nesvobody. Áno, bolo to za hlbokého, ale bola aj legracia. Ja som raz takto čatkal a tam z toho kopca na mňa volal kamoš, tiež Bača. Hej, Juro, Černenko zomrel. A ja, čo? Černenko zomrel. A ja, čože? A on, Černenko zomrel, čo si hluchý? A ja, nie, ale dobre sa to počúva. Dobře, pane Bačo, ale pojďme do současnosti. Nehorí, asi som ho veľmi počíkal. Dobře, tak to potom rozhodíme. Pojďme se podívat na současnou politickou situaci. Co váš názor na pana Mečiara? My sme si už zvolili misiu aj za režimy. Dobře, to taky nebudu moc napsat. Tak, co váš soukromý život? Žijete tady sám? Nie, s Agnešou. A Agniša je kde? To je ona, to je ovca pekná. Tady to je Áno, Agniša. veľmi pekná, prítulná, maznavá taká, áno. Škoda, že ešte variť nevie, no ale... Dobre sa... Ja som bol ženatý, mal som manželku. Áno. Mal som manželku a ma opustila. Raz som sa zobudil a ona, že vraj ide preč. A ja som povedal, a prečo? A ona, Juraj, ty si hrozný kokot. Keď sa zobudíš si kokot, keď raňajkuješ si kokot, keď ideš do doliny si kokot, aj v spálni si kokot. Keby boli majstrovstvá sveta kokotov, tak si druhý kokot na svete. Ja som povedal, prečo bodaj nie aj prvý? Lebo si taký kokot, že by si ani nevyhral. Pane Bačo, já vám za naši čtenáře časopisu Ekobiostel moc děkuji. Dovidenia, do počutia. Honzo! Áno! Honzo!